Já vás všetkých vítam pri mojom dnešnom videu a dneska si ukážeme 10 Minecraftových vecí, o ktorých možno neviete. Ak by si ma chcel podporiť zadarmo, tak klikni na like, samozrejme odber a nezabudni aj zvonček. OK, a my už môžeme ísť na video. Prvú vec, čo si ukážeme, je to, ako sa plazí v Minecrafte bez toho, aby ste použili nejaký mod. Takže čo budete potrebovať, je iba trapdoor a to je všetko. A keď chcete si spraviť nejakú cestu niekam, nejakú ténu, tak sa s tým môžete vyhrať a môže to vyzerať fakt dobre. Všetci vieme, že do netheru sa voda nedá dostať, ale existuje na to jeden spôsob. Keď si všimnete, tak keď klikám s kyblom vody, to nejde, stačí si zobrať tento kaldrón a dať tam vodu. Ako ste si mali všimnúť, voda tam ostala. Nekonečný zdroj kvetín, poďme na to. Stačí vám na to bone meal a kvetina. Keď položíte kvetinu, tak bone mealom iba klikajte na vrch kvetiny. A ako si môžete všimnúť, máme nekonečný zdroj kvetiny. Teraz si ukážeme, ako bez furnejsky si upiec meso. Upiec meso môžete aj tak, že zoberete si surové a položíte ho na campfire. Môžete to mať aj rýchlejšie, stačí iba podpaliť zviera a padne vám z neho upečené meso. Teraz si ukážeme, ako pomocou pece získať paket vody. Stačí mať kôl na zapálenie pece, potom už iba mokrú špongiu nechať tak, dať pod nej kýbel. Ako tam je kýbel, tak ako sa to celé dopečie, tak sa nám napustí kýbel vodou a zároveň sa nám vysuší špongia. Viete o tom, že v Minecrafte sú bobule a viete o tom, že vám dokáže zachrániť život? Najprv si ukážeme, že vás ten pád naozaj zabije, keď padnete, ale keď padnete do tých bobulí, tak to prežijete. Teraz vám ukážem, ako vám už neublíži žiaden mob v Minecrafte. Keď idete do netheru, držte presne takto štít celý čas a ako náhle vás spawne do netheru, už nemusíte robiť nič. Teraz keď budú na vás útočiť, už nemusela som robiť nič a už som iba zabíjala ľavým tlačítkom. Práve tlačítko som nemusela držať. Papagáje v Minecrafte dokážu tancovať. Stačí si pustiť hudbu v jukeboxe a ako sa môžete všimnúť, budú tancovať. Ak náhodou si vycraftíte omylom drevené nástroje, tak ich hneď nevyhadzujte. Radšej ich dajte do pece a môžete to použiť miesto koulu. A vďaka tým dreveným nástrojom som si dokázala upiecť jedlo a nepotrebovala som koul. A teraz si ukážeme takú halus v elixíroch. Elixíry si nehačte takto pod nohy, ako som to spravila ja, pretože ten čas je oveľa menší, než keď si ten elixír hodíte nad hlavu. Takže asi tak. Neviem, prečo to tak je, ale proste oplatí sa to viacej takto, ako ste si mohli všimnúť. OK, takže toto by bolo všetko pre toto video. Môžete dať like, odber a zvonček. A ak by ste chceli viacej takýchto typov trikov alebo zaujímavosti proste, tak dajte like.